Dobre. Tak všetko to ešte vymenujeme, keď už budeme variť, ale teraz už je s nami pani Gabriela Kováč a ideme hovoriť práve o tých hubách, ktoré spomínala Kvetka, ktoré sú veľmi, veľmi, veľmi dobré pre náš organizmus, dokonca sú liečivé. A pritom o hubách sa rozpráva, alebo odborníci na výživu rozprávajú, že huby pre náš organizmus nemajú žiadny prínos, skôr sú ťažké na trávenie. Takže naozaj existujú liečivé huby? Dobré ráno, prajem. Dobré ráno. Samozrejme, existujú liečivé huby. Tieto liečivé huby dostávajú čoraz väčší priestor aj v dnešnej modernej medicíne a mnohé z nich slúžia ako základ na výrobu liekov. Tešia sa veľké obľúbe mnoho storočí v Číne, v Japonsku, napríklad v Kórei. Poznáme napríklad momentálne, registrujeme 26 druhov liečivých húb, ktoré sa osvedčili ako účinné napríklad v liečbe onkologických ochorení. Tak a to už je vlastne konkrétne ochorenie, ktorému môžu tieto huby pomôcť. Ako ste na to prišli? A o akú hubu ide? Pri jednom onkologickom prieskume liečivých húb, 26 druhov liečivých húb, bolo sledovaných, sa ohňovec, alebo iným názvom Felinus, osvedčil ako najúčinnejší v liečbe onkologických ochorení. Funguje vlastne na princípe zábrany krvného zásobenia nádorových ciev. Osvedčil sa ako účinný v 67% oproti hube, ktorá je známa napríklad aj na Slovensku, Reishi, ktorá bola v 46% účinná. A nájdeme teda takéto huby nájsť aj na Slovensku, neviem, vyberiem sa na Dubáky a tam zbadám tento ohňovec, ktorý je liečivý, zázračná huba. Ohňovec pochádza z Kórei, nachádza sa takisto v Číne a v Japonsku. Je to cudzopasná huba, ktorá rastie na stromoch, ale pretože v momentálnej dobe je veľké využitie, je vypracovaná umelá metóda pestovania tohto hríbu za veľmi prísnych podmienok. Potom sa špeciálnou metódou tieto huby sušia, a potom sa kondenzujú. Jedná sa vlastne o výťažok z liečivých húb, ktoré sú potom vo forme prášku plnené do kapsúl. A ja som sa tešila, že si ich môžem urobiť na cibuľke s vajíčkom. Takáto úprava nie je vhodná, hej? No, bohužiaľ, nie, ku nám sa nedostáva v takejto forme. A ja už som videl liečivú kapustnicu zasa. Áno. Z usušených nie, tak funguje to inak a my vám dnes ráno ešte povieme, ako a čo to všetko dokáže. Takže zatiaľ ďakujem veľmi pekne. Vaše. A keď už teraz sme spomínali o tých nepríjemnejších udalostiach, čo je smrť len fingovaná, tak teraz to bude pravý opak, pretože vieme o hube, ktorá lieči dokonca rakovinové nádory. Viac o nej sa dozvieme od Gabriely Kováč Turzo. Príjemné dobré ráno ešte raz. Rozprávali sme sa o hube, ktorá sa volá ohnivec. Nerastie tu u nás bežne, ale je to huba, ktorá lieči alebo napomáha liečiť onkologické ochorenia. Tak si povedzme, ako vlastne funguje. Dobré ráno, prajem. Čiže sa jedná o hubu, ktorá sa volá ohňovec. Ohňovec. Slovenskí diváci ju poznajú aj pod iným názvom. To, že huba má liečebné účinky, tvrdíme na základe početných klinických sledovaní, ktoré boli prevedené ako v Číne, v Japonsku, v Kórei, v Nemecku a takisto v Spojených štátoch amerických. Hubu doporučujeme užívať onkologickým pacientom k tej liečbe v kombinácii s tou liečbou, ktorú im navrhuje klinický onkológ. Predpokladaný mechanizmus spôsobenia tejto liečivej huby je vlastne na základe zabraňovania krvného zásobenia nádorových buniek. To znamená, že bunky sa časom môžu zmrštiť, odumrieť alebo skalcifikovať. Keď už niekto trpí touto chorobou, teda keď už niekto má nádor, tak predsa len v akom štádiu ešte by táto huba mohla pomôcť, len na začiatku ako prevencia, alebo... Ešte o tomto si povieme neskôr, pretože pani Kováč Turzo tu ešte budeme mať v Teleráne. Zatiaľ bude ale na telefonickej linke, tak takže nech sa páči, jasné. 02682744444. Zavolaj si na ten telefón, ktorý práve držíš v ruke. My sa vidíme aj po 7 a po 7 máme napríklad pripravenú aj rozprávku pre tých najmenších. Príjemné vstávanie z Teleránu. Dobré ráno. Liečivé huby, konkrétne dnes sa venujeme jednej z nich, volá sa ohňovec, môžete ju nájsť v Koreji, v Japonsku a v Číne, ale samozrejme je dostupná v takej inej forme aj tu. Existujú také prípravky, ktoré vám môžu pomôcť, ak trpíte nádorovým ochorením. Viac už Gabriela Kováč Turzo, príjemné dobré ránko. Dobré ráno, prajem. Dá sa táto huba užívať aj preventívne, ak som človek, ktorý má v rodine ľudí alebo mal v rodine ľudí s onkologickými ochoreniami a bojím sa, tak preventívne budem jesť takúto hubu? Áno, doporučujeme užívať tieto výživové doplnky alebo tieto výťažky z liečivých húb aj preventívne, pretože
Liečivé huby pôsobia vlastne na báze posilnenia imunitného systému a v prvom rade posilňujú bunky imunity, a to sú tzv. Prirodzení zabíjači, ktoré sú bunky prvej línie v boji proti onkologickým ochoreniam. Vy máte osobnú skúsenosť s touto hubou, ktorá sa volá ohňovec. No, bohužiaľ, ja som pred pár rokmi bola klasifikovaná ako onkologický pacient. Mala som šťastie, pretože diagnóza bola včas stanovená. Vtedy som sa začala podrobnejšie venovať tematike alebo prípravkom, ktoré zlepšujú kvalitu života alebo šance na prežitie. A tak som sa vlastne dostala do kontaktu s liečivými hubami. Preštudovala som množstvo klinických sledovaní a štúdií a tak som sa vlastne presvedčila o vhodnosti a takisto o účinnosti liečivých húb, ako je napríklad aj ohňovec, ktorý poznajú slovenskí diváci aj pod iným názvom. A môžem byť ešte chvíľku osobná, tak ako ste na tom dnes po užívaní tejto huby? Môžem zaklopkať na drevo? Áno, môžeme zaklopkať, všetko je v najlepšom poriadku. Ja vyživové huby užívam do dnešného dňa preventívne a s najlepším svedomím ich viem doporučiť každému. Ďakujeme veľmi pekne, my sa tejto téme ešte budeme venovať a samozrejme venovať sa jej môžete aj vy doma pri televíznych obrazovkách. Ak máte chuť zavolať nášmu hostovi pani Kovač-Turzo, tak nech sa páči, je na telefonickej linke 026 8274 444. Tak ja teraz využijem. Áno, že Michala Sagan zostanú až do konca. Dokonca s nami zostane aj pani Gabika Kovač-Turzo. Ešte raz príjemné dobré ráno. Dnes sa rozprávame o liečivých hubách, špeciálne o jednej, ktorá sa volá ohňovec a tá je skutočne úžasne zdravá a zázračná, by som mohla povedať, pretože pomáha onkologickým pacientom. Dobré ráno prajem. Áno, výťažok z tejto huby doporučujeme užívať aj onkologickým pacientom, napríklad v kombinovanej liečbe s chemoterapiou a ožarovaním, kde vlastne tieto klasické onkologické liečby táto huba zosilňuje. Takisto ju doporučujeme užívať ako prevenciu zdravým ľuďom a na prevenciu vzniku buď onkologických ochorení alebo iných civilizačných ochorení. Takže ja sa vlastne o tejto hube len v superlatívoch viem vyjadrovať. Ako dlho trvá, kým pomôže človeku, ktorý má rakovinu? Závisí od toho asi, že v akom štádiu však? Takto jednoznačne to nevieme vlastne stanoviť, že za aký čas sa vlastne pacient vyzdraví alebo upraví jeho zdravotný stav. Záleží to od toho, pacient sa nachádza v ktorom štádiu, respektíve v akom štádiu je sliznica tenkého čreva, vlastne, kde sa vstrebávajú tie polysacharidy z výťažkov z liečivých húb. Má ešte nejaká huba podobné účinky ako táto, o ktorej dnes rozprávame? Je množstvo liečivých húb, ktoré sú evidované alebo registrované momentálne na svete. Niektoré majú slabší, niektoré majú silnejší účinok. Ďalšia z húb, ktorá je veľmi účinná v boji proti onkologickým ochoreniam, je na Slovensku známa pod menom takisto Reishi. O ohňovci by som povedala snáď toľko, že ju považujú za zázračnú hubu. Je to v súčasnosti jedna z najdrahších liečivých húb, ktorá sa nachádza na svete. Nemôže nám nejakým spôsobom ublížiť? Nemáme žiadne skúsenosti alebo nejakú kontraindikáciu pri užívaní tejto liečivej huby. Snáď sa môžu vyskytnúť nejaké nežiaduce účinky u tých pacientov, ktorí majú napríklad potravinovú alergiu na hríby, ale našťastie nemáme zdokumentované nejaké vedľajšie účinky. Počujem, že ten telefón na vás 026 8274 444 stále vyzváňa, takže dajme priestor aj našim televíznym divákom. Nech sa s vami porozprávajú, nech sa páči, naďalej môžete telefonovať pani Kovač-Turzo. Rozprávame sa teda o liečivých zázračných hubách a v tejto chvíli sa pozerám na môjho kolegu záhradkára Doda, ktorý sa venuje popínavým